Ahojte kamaráti, vítam vás u dnešného podcastu a do dnešného podcastu som si zavolala aj hostia, môjho kamaráta zo základky Čaute. a pripravila som si pre neho pár otázok, aj pár otázok na tému Nechaj ísť to, čo chce odísť. Takže si pripravený? Som pripravený. Som akože ready na to, Tak do mňa. poďme. Dobre, takže ty robíš hudbu. Áno. Môžeš nám niečo k tomu Správne. povedať, jak sa voláš a podobné veci. takže čaute ľudia. Ja som, že Antonio Way, inak povedané Jožo. Asi viacej ma budete poznať pod týmto menom. A tak no, robím hudbu, tuto moja veľmi dobrá kamarátka Vicky si ma pozvala tuto do podcastu, nech sa s ňou porozprávam trošku. No. Tak som tu. No a dobre, tak nám môžeš povedať, že kedy si začal robiť hudbu, alebo že kedy si sa rozhodol, že by si chcel niečo také robiť. Fú. Kokos, to bolo strašne dávno, ja som prvé myšlienky o tom, že budem robiť hudbu mal už ty kokos, keď som mal, že 13 rokov možno, že by som chcel niečo takéto len tvoriť, ale to bolo samozrejme skrz to, že som videl, že to robí každý a že jak sú reperi akože u nás na Slovensku veľkí a jak to dokáže vynášať a všetko, takže jasné, prvá nejaká myšlienka bola robiť to kvôli tomu. Potom som si dal nejakú pauzu od toho, že som sa vôbec tomu nevenoval. A začal som tak aktívne tvoriť, že som začal chodiť do štúdia a nahrávať tracky asi tak, ty kokos, že fú. Musím sa zamysleť nad tým. Počkaj, teraz som si zamysleť. Dávno. No počkaj, však je... Na čo si ťukám do telefónu? Však neviem ani, čo je za rok. 23? 23. Je 23, takže... Kokos asi tak, že 19-20. To fakt. No, ja už robím tak dlho hudbu. To boli moje prvé, vtedy boli prvé tracky nejaké moje. To ešte fakt, keď sme boli v 9. ročníku? No, tak na konci. Fakt. No To je, jasné. kde som žila. Tak na alebo čo, počkaj, ty koko, to tak vychádza, že by sme boli ešte na základke. Však my sme išli na strednú 2020. Prvý rok. A tak 2020 som začal. Takže na strednú, keď si začal chodiť. Hej, keď som začal chodiť na strednú. Hej, tedy som začal. A potom som tam mal akože nejakú pauzu. Si, že kokos 2 roky, ne, čo mi je. Tak to nevychádza časom. V matike som nikdy nejak nevynikal. Ne. Kisková by povedala. Začal som ju robiť 2020 a potom som si dal pauzu asi rok a začal som ju tvoriť zas teraz. Asi tak pred rokom. cca. Tak na to, že len rok, tak dosť sa ti darí. Že sa tomu fakt, že naplno Akože venuješ. nedarí. Nedarí ešte, Nedarí? no. Akože darí, však pohode to je. Však hudba dobrá. Akože je to o tom, že hudba To je dobrá, extrémne. len tí ľudia tam, no. Že proste ešte to nepozná nikto skoro. Tak Ale to rozšírime príde nejako, časom. hej. A čo je taká tvoja inšpirácia, že vďaka čomu tvoríš, alebo že čo ťa tak inšpiruje k tvorbe nejakej pesničky? Čo si bereš takú tú, chápeš? Akože inšpiráciu, že Áno. čo akože ma nakopne tomu, že idem písať track, Áno. že akože kedy dostanem nejakú múzu alebo tak. No tak však aj o jednom príbehu vieš aj ty, čo bol konkrétne spojený s tebou. Hviezdy. Čajka mi napísala správu, že videla padnúť 5 hviezd a ja som z toho hneď zobral námed na track, ktorý vlastne je teraz vonku, ktorý si môžeš pustiť. Novinka, no. Ale vieš čo, ja čerpám tú inšpiráciu akože tak rôzne. Zistil som, že sa mi strašne dobre píše, keď som niekde, v nejakom dianí niečoho, niekde vonku. A že som na nejakom mieste, kde neviem, je veľa ľudí, veľa aut a proste ja mám nejakú svoju bublinu, že mám proste slúchatka na sebe a proste mám tam pustenú hudbu a že si takto tvorím. To akože čo je úplný paradox, lebo väčšina ľudí to má úplne naopak, že rado keď je raz, dva, tri. Je rád proste každý, keď je sám a že nemá okolo seba nikoho. Ja milujem, keď môžem tvoriť proste niekde, kde je ruch, ale aj tak väčšina mojich textov vznikla, že v sprche. Ale tak vtedy sú najväčšie inšpirácie, Hej, no. prichádzajú do hlavy. Úplne, no. Akože neveril som ničomu takému, že sprcha. Lebo každý kámo mi hovorí, že na hajzli a v sprche a takto. A ja, že čo na tom môže byť proste, že inšpiratívne. Až dokým som to vlastne sám nezistil. Tedy mňa tuším tiež sprcha napadol návrh na maturitnú prácu. Bež proste, to tak býva. je také miesto, ty koko, že tam proste iba prúdi tá voda a si iba taký, že To mi inak aj učiteľka povedala, že keď nevieš, tak chod do sprchy. No, A napadne ťa. fakt, ale reálne, že ja reálne odtedy musím všade chodiť s telefónom, keď sa idem hlavne aj sprchovať a takto, že párkrát sa mi už stalo, ty koko, že mi natiekla voda do telefónu, som bol vybavený z toho, lebo proste asi niečo napadne a hneď berem do ruky telefón, na mňa úplne ide voda, sprchujem sa, ale proste asi musím zapísať 4. Tá 4 sú 4
vety akože z textu. Tým, že si začal v takom mladom veku, však prvák na strednej, tak určite si mal aj kopu hejtu. Však keď mladý človek začne robiť hudbu, tak... Áno, ja som akože ten úplný hejt ešte akože nezažil, lebo není to ešte medzi takým akože nejakým širším publikom ľudí, takže proste ešte som nemal nejak šancu zažiť úplný hejt, ale akože samozrejme boli aj nejaké správy, aj mám úžasných kamarátov, teda mal som, ktorí si zo mňa veľmi robili srandu z tohto, že proste tvorím hudbu, keďže to akože znelo, jak to znelo. Ale akože teraz to je fajn, teraz sa akože nestretávam nejak moc s tým hejtom a aj keď niekto akože má nejaký svoj názor, tak mu ho neberem. Ja to robím preto, lebo ma to baví a proste neriešim, že kto si čo o to myslí. Jasné, akože mám určitú nejakú sebareflexiu, takže viem sa pozrieť na seba, že okej, že toto je asi že zlé, toto je dobré, mám kopu trackov, ktoré proste nejsú dobré a priznám si to úplne v pohode, ale akože vyrovnávam sa s tým fajn, akože keď už niekto niečo má, tak je to jeho názor, ktorý mu neberem a nech si každý myslí, čo chce. A keď si teda s tým začínal, tak nemal si také myšlienky, že okej, že idem s tým skončiť, lebo kamaráti si zo mňa robili srandu? Hej. Lebo sú to také, že keď blízka osoba si z teba robí srandu za niečo, čo teba baví, tak ťa to odradí. Hej, mňa to akože aj odradilo. Ja som aj nemal chuť proste vôbec písať ani nič, aj keď som napísal niečo, tak som sa pozeral úplne na to, že je to dobré a nie je to dobré, že kašľam na to, že nájdem to ani nahrať, ani nič. Takže akože hej, toto je veľmi akože zaujímavá vec, že sa strašne ľahko necháme ovplyvniť proste nejakým blízkym okolím, že keď si z teba robia takto kamaráti srandu, tak proste hneď sa na to vykašleš. Bude to asi nejaká prirodzená, nejaký autopilot alebo tak, že okej, robia si zo mňa srandu, asi to nie je dobré. Lebo považujeme tých ľudí za nejakých najbližších a že keď sa to nepáči im, tak komu by sa to už malo páčiť. Ale si tu a pokračuješ, no, že ideš hore. Dúfam. Zbavil si sa tých ľudí. A keď som sa teda pýtala na hej, tak kto je teraz taká tvoja najväčšia podpora? Najväčšia podpora? Od koho vidíš takéto, že fakt ťa hore? Fú. Asi ja sám, kámo. Wow. Fakt, asi reálne, že ja sám som pre seba najväčšia podpora, lebo ja sa netajím tým, že ja sa viem pochváliť, viem si povedať, čo je dobré, viem si povedať, čo je zlé. Hej. Ale akože keby to mám brať tak, že nemám povedať seba, tak asi kámo, vlastne chalan aj čo ma aj nahráva, to ťa zdravím, Jurko, a.k.a. Jake zo skupiny, lebo viem, takže on ma asi ťaha najviac. On asi fakt, že stojí v kuse pri mne a aj on mi vie povedať, že čo je zlé, ale od neho to berem zase úplne ináč. On mi keď dá nejaký ten pomyselný hejt, tak od neho to berem tak profesionálnejšie a potom samozrejme rodina, vieš, takto však tátko ma podporuje, počúvam ma v kuse. To je super, že keď aj z rodiny máš takú podporu, to je podľa mňa tiež najviac. Hej, akože dostávam často také veci, že vykašli sa už na to a takéto, ale som taký, že potom im pustím track a povedia, že dobre, vieš. Že dobre, však aj mama ťa chváli. Dokonca aj tejto generácii sa to páči, proste, takže vás to berú. Áno, však keď si pozriem Spotify artist, tak ma počúvajú, že 70 plus, ty kokos. Babka ťa kúka na si predstav nejakú babku na troju, vieš, v sluchatkách. No tomu úplne ide polné po obchodnej, ty kokos a úplne... Alebo love a sex. No tomu ver, Aký je tvoj... Čo tak vnímaš, že aký je tvoj zatiaľ najväčší úspech, čo si dokázal za to, čo tvoríš? Kokos. Podľa mňa máš niečo, pričom si povieš, že OK, že toto je zatiaľ topka, čo som dokázal, že či to je hudba, alebo nejaká vec, ktorú si urobil, akcia, alebo niečo. Za čo si povieš, že wow, že toto sa mi podarilo. Fú, toto som ma teraz prekvapila. Na čo som najviac pyšný? Asi som najviac pyšný to, že som sa dokázal oddeliť od nejakej väčšej skupinky, ktorá bola vlastne. Na to som veľmi akože hrdý, lebo nerad hovorím ľuďom nie a nejak zraňujem ich city a odchádzam od ľudí, proste ja sám. Takže to som bol veľmi rád, že sa mi podarilo spraviť po veľmi dlhom uvažovaní. Ale akože keby to mám brať tak, že čo som vytvoril, že za čo som akože najviac rád a že na čo som hrdý. Kokos, fú. Asi teraz posledný track, čo som nahral, ktorý ešte vlastne není vonku, čo skoro bude, ale asi na ten som najviac hrdý, lebo vtedy, keď som to proste počúval, tak som si povedal, že OK, že už to znie dobre. Ktorý to je? Ktorý to je? Ten, čo som ti posielal aj. No a ktorý si mi poslal 2?
Ježiš, ja som to Oma Fit. Oh. To je fakt taký track. No. To bolo dobré. Som to počula asi 11. večer s otvorenou hubou, som 10 minút kúkala na ten mopu, že čo ti je, to je fakt dobré. Na to som asi najviac hrdý, no. Ale z toho, čo mám vonku, asi pravdepodobne Love a Sex, lebo to hovorí každý, že to je bomba. To bolo extrémik. No, Keď si spomínal tú skupinku, tak no. Zažil si aj jeden koncert s touto skupinkou. Ježiš, áno, no. To bolo super. Tak skús nejak povedať o tom koncerte, alebo aký to bol pocit, že vlastne ešte nie ste známi, ale aj tak ste sa tam našli taká dosť veľká skupinka. No, a urobili ste proste dedinskú akciu. Tomu ver, ty kokos sme spravili moment. Akože ja ti poviem, že ja som rada za ten koncert, pretože ja som sa tam stretla s toľkými ľuďmi, ktorých som tu v Lužnej nevidela tak dlho. No, to bola asi aj nejaká zámienka aj toho celého, že my sme tiež vlastne, my sme rátali s tým, že tam dojdú naši známi proste, že tam budú naši chalani. A boli sme v podstate radi, že všetci sa tam stretneme a bude to v podstate jak za starých čias, že keď sme behali vonku. Ale vlastne bola to super skúsenosť. Bolo to fakt, že akože super. Vtedy som si utvrdil, že okay, že to je asi to, čo by som chcel robiť, že baví ma to tam, našiel som sa v tom. Aj tá energia, ty kokos, či už tých ľudí, alebo nás samotných, čo sme tam vystupovali, tak bola že neskutočná. Na to, že to bol proste prvý koncert, robili sme si to všetko sami, čo sa vlastne týka chalanov, čo sú z Nuketownu. Tak sme si to teda všetko sme si robili sami, či už povolenia, alebo ozvučenie a tieto veci. No treba podotknúť, že fakt ste to mali povolené, že ste, to nebol jasné, fakt, že koncert na čierno, ale že fakt ste si na tom dali záležať aj z tohto hľadiska. No, mali sme akože nové povolenie od dediny a akože od obce a všetky tieto veci. Samozrejme sa tam našli nejaké konflikty, ktorým to úplne nebolo jasné, ale to už je jedno. Ale som za to konec koncov rád, bola to super skúsenosť. Ľudia boli super, došlo veľa ľudí, čo som bol sám prekvapený. My sme tam vystupovali viacerí. Samozrejme, prvý účastník toho koncertu, čo tam vlastne hral prvý, tak ten moc tam nemal ľudí, lebo bol proste ešte, skorá hodina. Hej, že skorá hodina, že proste tí ľudia vyslovene chceli dojsť na Nuketown a na Leboviem a presne, že proste neskôr večer. A tam sa potom vlastne nahrnula masa ľudí, tam bolo nejakých 70 ľudí, 80. No jasné. My sme si pozerali potom tie videá, tam bolo strašne veľa ľudí, tam ich strašne veľa stalo vzadu hlavne, čo som mal na nich najväčšie nervy, lebo proste oni to nehypovali pod jakoby tým pomyselným stageom, ale oni boli všetci vzadu a my sme ich museli tlačiť normálne, nech idú dopredu, ale tak to už je taká fakt, že maličkosť, ale akože bolo to super. No ale keď ti mám pravdu povedať, tak pred tým koncertom ja som sa bavila s babami a tiež sme boli také, že príde tam vôbec niekto, že či to nebude nejaký trápas lužňanský. My sme mali také menšie, také, že som práve že ani neočakávala, že to bude niečo veľké, skôr len také, že málo ľudí. Ani my sme práve, že toho neočakávali, že nič moc, ale... Ale keď som tam prišla a stála som hore a videla tam dole tých trilión ľudí a zrazu ľudia, ktorých som nevidela, že rok v Lužnej, tak ja som s takou radosťou šla dole. A strašne ma potešilo aj to, keď som sa stretla s tými ľuďmi a nebolo to také, že sme sa obišli, ale fakt každý jeden mal rado, že sa vidíme. Že to bol fakt, že veľká lužňanská stretávka. Proste, presne. No. Táto partia kedy žila týchto ľudí 3 roky dozadu. No, jasné, to bolo. Zrazu po 3 rokoch sa vidieť a tá fakt, že všetci sa tešili z toho, že sme tam a úplne všetci to tam všetci tam bola bola tam super energia aj všetko, takže ja som si to akože užil. Vždy, keď som niekoho videla, tak som sa za ním rozbehla, tak som po ňom skočila. Však aj vtedy, keď si došla za mnou, ty kokos, som aj s plášom v ruke. Vodka juice pi. Tak to sme sa predsa dohodli. Áno, dohodli sme sa, ale... Že ja ti dám ochutnať limetkovú vodku s mojito juiceom. Áno, ale my sme sa dohodli tak, že predtým, jak pôjdem hrať a ty si mi to naliala do huby, ty kokos, že 10 minút pred vystúpením, takže tam som bol hore, ty kokos, keď som vyšiel taký, že fú. Áno, ale mne sa ešte ľúbilo, že nepoznala som nejako tie pesničky ani text, ale ja som stála vpredu, pred pódium, neviem, 5 sme tam boli asi. A fakt ľudia, s ktorými som ani sa predtým nejako že bavila, potom sme sa prestali baviť, zrazu bol koncert, najlepší kamaráti z nás všetkých. A ja som tam podľa mňa skákala najviac. Ja doteraz nechápem jak, ale my sme to tam, tá skupinka, to tak hypovali. To je mošpit pomaly. Ja som to miloval, ty ako zložek. A ja som sa fakt úplne super cítil tam, keď som bol, lebo ja zrazu
Som tam stál, išiel nejaký môj track a nejaká čajočka spredu začala kričať, že Antonio, a ja, že čo si vládzol, že to milujem. Hej, to bolo extrém. No aj my sme tam strašne skákali, to si pamätám, že a my sme si to tam úplne išli a fakt som nepoznala ani len rytmus pesnička, mi to bolo jedno, ja som si to užívala. Proste atmosféra bola super, ešte aj bufet hot dog som tam jedla. Super, a akože, ale reálne, že čo by som v živote nepovedal, že toto poviem, že to je akože najlepšia vec, čo tam sa stala. Že proste to bol taký neskutočný pocit, že keď si bol proste na tom stage a proste ľudia ti tam natiahli ruku, že proste si chytil za ruku. To bolo, ja som sa vtedy cítil ty kokos, že normálne, že wow. A normálne z celého koncertu som si najviac užil to, že som si podal s ľuďmi proste ruku. Ale inak to bolo vždycky môj sen, keď ja som kúkala Hannah Montanu a tam vždycky tak šimrinkovala rukou. No presne. Ja som raz robila koncert môjmu detkovi. Ja som poukladala vankuše do obývačky, posadila plišakov detka a tak tomu šimrinkovala pred cichtom rukou, vieš. To je môj sen robiť. Yes. Raz to spravím. Raz to bude. Preskočím na stage a budem tam šimrinkovať rukou. No, takže toto bola asi akože najlepšia vec z toho. To je. A teraz, keď sme spomínali teda ten Nuketown a tú skupinku, tak čo bolo, čo je, už není. Akože my sme v pohode všetci. A už nie si teda členom toho. No, nie som členom už Nuketownu. A to aj nejak nadväzuje na tú tému, že nechaj ísť to, čo chce odísť. Hej, no akože. Môžeš povedať, dačo, že jak sa to vlastne stalo, prečo sa to stalo a nejaké pocity tvoje z toho. OK. Alebo čo si príklad z toho zobral. Toto chalani asi budú tiež počuť prvýkrát, lebo však akože nemali sme nejakú strašnú konfrontáciu s týmto. Ale ako, ono to akože bolo všetko super, ja som sa vrátil akože k tej hudbe, jak som spomínal po tej pauze. A vlastne stretol som člena z tej skupiny a on mi hovorí, že proste dojde do štúdia, že budú akože radi, keď zase niečo začneme tvoriť a tak. A ja, že najprv som nad tým tak rozmýšľal, ale ja som povedal som mu, že OK. Ale akože rozmýšľal som nad tým. A proste ešte v ten večer som mu napísal, že OK, Braško, že daj sešku a ideme proste do štúdka a ideme nahrávať. A došiel som tam, proste všetko bolo super, nahrali sme. Akože fungoval som s nimi nejaký čas, ale proste tam už aj predtým bol taký istý problém, ktorý proste bol problémom aj teraz, že my sme ako skupina netravili vôbec žiadny čas. A mne prišlo akože od chalanov, že oni keď niekam proste išli, tak mi nenapísali, že proste idú niekam. A akože chápem zase na druhú stranu, že oni videli len to, že ja som v kuse buď v robote, alebo som bol v štúdiu, takže proste možno si mysleli, že nemám akurát čas, tak na čo mi už budú volať, že však aj tak vždycky poviem, že nemám čas. Ale proste ma to tak zamrzelo, že vlastne ma ani nezavolajú von alebo tak a vlastne povedal som si, že na čo proste budem keby strácať presne čas niečím, čo očividne chce odísť a proste na silu tam budem pretrvávať a budem sa cítiť nekomfortne, lebo ja už akože fakt som mal, že neviem, také divné zmiešané pocity, že som sa fakt cítil už zle a ma to celkom, v kuse som nad tým proste rozmýšľal, zožieralo ma to nejak znútra, akože tam sa nestal žiadny konflikt, tam nič nebolo, tam proste nech tam nikto nehľadá nič akože konkrétne, tam proste sa nič nestalo, tam bolo len na základe môjho nejakého myšlienkového pochodu, že bude najlepšie pre mňa a aj pre chalanov, že proste sa odtiaľ proste dať preč. Ešte stále som vlastne aj v kontakte s nimi, s jedným členom zo skupiny som bol nedávno aj v štúdiu, ale že nenahrávali sme nič, ale proste mal sešku, tak som proste došiel, pokecali sme a bolo akože super, takže akože my nemáme voči sebe akože nejaký strašný problém, alebo tak keď chalani majú, tak ja akože o tom neviem, ja voči nim nemám proste nič. Len proste presne toto bolo, že tá skupina si proste v mojej hlave pýtala nejak odísť, že aby som proste od toho keby odišiel, tak som si povedal, že OK, že idem a zvažoval som to fakt, že strašne dlho, asi že 2 mesiace som sa permanentne o tom rozprával s jedným môjim kamošom, že čo mám robiť, ako mám robiť a on mi hovoril vždycky, že Braško, je to na tebe, ale keď cítiš, že ti to proste nerobí dobre a že máš z toho nejaké, akože nechcem povedať, že traumy, ale že proste zožerá ťa to znútra, tak proste vykašli sa na to a chod svojou cestou. A tak som aj spravil vlastne. A vidíš niečo na tom, že je ti teraz asi lepšie? No jasné, ja som akože asi najšťastnejší za posledné obdobie teraz, momentálne. A vyhovuje ti, keď si teraz takto, že sám a nejako jasné. On mi to úplne vyhovuje, akože je tam problém to, že všetko si musím riešiť sám a proste tieto veci.
Ale na druhú stranu je to pre mňa aj zároveň výzva, že proste dokázať si niečo sám sebe, že OK, dokážem si všetko akože organizovať a dávať dokopy proste sám so sebou. A dalo mi to akože veľa. Akože ale je mi dobré, ale neskrz to, že kvôli ním, že som odišiel a je mi zrazu super, ale proste po fakt, že dlhom období, že konečne som akože taký, že v pohode a teraz to je tak, jak akože má byť. A snad to bude len lepšie a snad tá hudba sa nejako začne rozvíjať postupom času. Hej, a máš ešte aj nejaké že vízie do budúcna, alebo nejaký tvoj cieľ proste, že toto chcem dokázať s hudbou, že toto je môj cieľ, za ktorým si idem. Či máš nejaký taký bod v budúcnosti, že hej, chceš? mám, kámo, mám a... No, povedz. To je možno taká pičovinka, každý čaká teraz, že poviem, že love a neviem, milión views na kokot YouTube, 850,000 mesačných, ale ne, kámo, ja viem, že bude dobre vtedy, keď zažijem to, že budem mať nejaký kámo koncert, budem mať proste koncík a keď poviem nejaký song, takže proste sa zasnú svetla a budú svietiť proste iba baterky telefónu. Toto je vec, ktorú chcem dokázať a proste chcem to zažiť, že aký to je pocit. Toto je fakt vtedy, keď toto si splním, tak môžem kľude zomrieť. Tak už mi všetko jedno. Toto je proste vec, ktorú chcem. Dosť dobre, to som akože, fakt som to nečakala, že takéto niečo budem počuť. No, to som nečakala ani aj. Ale verím, že to musí byť akože extra atmosféra. Dúfam, že budem pri tom. Jasne, ja som sa s tebou dohodol, že na hociaký koncert idem, tak ideš robiť fotografa. Idem. Budem tam, storky, reelska natáčať. Všetko. A myslíš si, že začiatky s hudbou, alebo teda tvoje začiatky s hudbou, bolo to náročné niečo? Že bolo to také ťažké pre teba? Alebo... Bolo. Jasné, že bolo. Tam máš strašne veľa stresu, strašne veľa takého, že nekomfortu, lebo si proste v niečom novom, nevieš, ak sa v tom máš nejak hýbať a tak. A keď sa postavíš za mic a vieš, že ťa niekto iný počuje, minimálne jeden človek ďalší, a keď urobíš nejaký proste zlý tón hlasom, tak proste to môže znieť zle. A nechceš sa proste hanbiť, chceš byť proste pred chalmi, samozrejme za najväčšieho frajera. Takže s týmto som bojoval najviac, že s tým stresom a tým nekomfortom, ale tak už som v tom podstate akéby doma, že už mi je jedno nahrávať pred jedným človekom alebo pred 10 ďalšími ľuďmi. A čo by si odporúčal niekomu, kto chce začať s hudbou a má možno nejaký strach alebo niečo má také, tak určite ty vieš asi, aké môže mať taký človek myšlienky tak v hlave. Tak môže, ale tak ja na to asi nejsom ten pravý úplne. Že... Čo by si povedala, tak chod do toho. Jedna ostatných. Ne, to akože ja nejsom, ale vieš ešte, ako nejsom separ ani tak nič, takže to akože nemôžem takto mudrovať, ale... niečo podať. Nemáš toho veľa za sebou, ale akože začiatkami si prešiel. Samozrejme, že keď s tým chce niekto začať, tak nech s tým začne. Vždycky robiť niečo, jak nerobiť nič, je to vždycky lepšie, jak sedieť doma a nič nerobiť a proste nemať nejaké hobby. Ako koncov, keď ma to nebude proste nejakým spôsobom živiť, alebo niečo, robím to skrz to, že to mám rád a berem to ako zábavu, hobby a robím niečo, čo v podstate milujem. Takže proste, keď chceš do toho ísť, tak do toho proste choď, nepozeraj na to, že čo si o tom budú mysleť ostatní, tebe sa to musí hlavne páčiť. A na začiatok, čo by som asi každému poradil, ty kokos, že asi nech idú normálne do profesionálnych štúdií. Že nech sa neskúšajú snažiť nahrávať na telefón. Akože je to super, je to super na trénovanie a takto, ale keď už si rozhodnutý, že chceš niečo vydať, lebo takto, zle som to podal. Není zlé nahrávať sa na telefón, je to super, ale keď si chceš urobiť nejaké demo pre seba. Ale keď už budeš chcieť zhmotniť nejakú skladbu, zhmotniť, pomyselne, tak proste chod do profesionálneho štúdia, nekupuj si mikrofón za 15 € a urobíš a nemaj proste od toho očakávania, že urobíš, že banger. Jasné, niekomu sa to môže podariť, tým hlavne netuším, čo by som povedal, keď sa ti to podarí, tak super, si vyhral. Ale určite, keď budeš mať nejaký track, ktorý chceš spraviť, tak chod normálne do profesionálneho štúdia a daj si to spraviť normálne od profesionálov. Nesnaž sa to spraviť sám. A podľa mňa ja súhlasím s tým, že pokiaľ to niekoho baví, tak nech to začne robiť. A podľa mňa to aj tak má byť, že nerobiť niečo len z toho, že aha, môžem z toho zarobiť, ale robiť to z toho, že ok, že aj keby nezarobím, tak ma to baví a mám z toho taký ten pokoj, že ma to tak ukludňuje a že to je niečo, čo ma
náplňa. Ja sa tam no presne toto, že mňa to hlavne strašne náplňa, ale zároveň ma to strašne vyprázdňuje. Že ja sa proste tam dokážem tak proste prefiltrovať a dať všetky zlé myšlienky von z hlavy, že to ti nepomôže, akože nič ti nepomôže tak ako to. Aspoň mne osobne. Hej. A ja si aj myslím to, že ak by niekto začal niečo robiť len preto, že OK, chcem na tom zarobiť, tak to publikum to z toho vycíti a nebude to mať podľa mňa taký ten... Jasné, to nemôžeš to robiť podľa mňa skrz to, že ideš zarobiť za vidinou toho, lebo keby kto to robí, tak ten vie, že to je veľmi drahý koníček a není to proste sranda a do toho nemôžeš ísť s vidinou, že idem zarobiť, lebo proste nezarobíš. Keď budeš mať v hlave len love, tak proste nemáš šancu zarobiť a len proste zbytočne minieš. Keď to robíš z lásky, tak to ľudia aj počujú, dokážu sa s tým stotožniť a je veľká pravdepodobnosť, že ti to niekedy vyjde, ale nebude to určite za rok, za dva, lebo je to akože cesta na veľmi, veľmi dlhú trať. Lebo toto není to, že sa staneš hviezdou ty kokos zo dňa na deň. A v dnešnej dobe už ich je aj dosť, mám pocit. V dnešnej dobe je strašne veľa. Takže musíš byť aj niečím výnimočným. Taký, že wow, hej, že aby si mal fakt publikum. Proste nemôžeš proste urobiť niečo, čo už niekto urobil. Akože môžeš, ale musíš to podať svojím štýlom. No, presne. Tiež si myslím, že musíš tam dať do toho niečo takéto svoje, aby... nejaký svoj touch proste. Áno. Aby proste ľudia to počujú a povedia si, že áno, toto napísal on, toto je od neho. Presne, musíme nejaký, akože ne, že rukopis, lebo to je tiež to chujovina, keď každý track znie od teba rovnako, ale proste musíš vedieť spraviť ten track proste dobre. To je všetko, čo ale. A potom to promovať a keď sa to ku niekomu dostane, tak sa to ku niekomu dostane. No lebo reálne, keď sa takto zamyslím, že takí tí známi reperi, čo boli aj na hip-hop alebo takto, kde som ich tak zachytila, tak každý bol niečím fakt, že výnimočný, že nikoho tvorba sa vôbec že nepodobala. Každý bol taký, že wow. Áno, akože my s chalami vždycky hovoríme, že tie hlasy a proste jak tvoríme hudbu, tak to je jak farby proste. Tak proste každý je iný, proste úplne, že aj keď podobný, ale je to zase úplne iný odteň proste nejakej farby, že proste je to, všetko je proste iné, ale keď to robíš presne tak, že robíš to z výpočítavosti, tak to začneš robiť tak, že sa podobáš až moc na niekoho a proste tí ľudia si to nebudú tak ceniť, ale akože v dnešnom akože svete už by som sa nečudoval, aj keby niekto takýto vybuchne, lebo pri niektorých, keď ich počúvam, tak sa čudujem, že sú vôbec úspešní nejakým spôsobom, lebo neviem, Slováci proste nepočujú. Asi. A keď teda si spomínal, že máš dať do každej pesničky niečo to svoje, aj sme sa bavili o tej tvojej inšpirácii, tak je to niečo, čo fakt prežívaš? Je to niečo fakt, že z tvojho života? Jasné. Každý jeden track, každá jedna pesnička, každý jeden riadok je napísaný z niečoho, čo som si prežil, alebo čo som proste mal. Či už proste babi, chalani, proste, že sme boli vonku. Ne, že chalani, akože chalani. Ale že sa proste behali a takto, takže proste všetko reflektujem v podstate zo svojho života. Takže všetko, čo sa ti stalo, tak si vlastne za to všetko vďačný, lebo teraz máš aspoň o čom písať. Jasné, to akože ja milujem, keď sa môžem s niekým rozísť. Fakt bez srandy, ja vtedy viem napísať také dobré tracky, že to je fakt, že strašné. Najviac mojich podcastov vzniklo, keď som mala zlomené srdce. No, proste to je najlepšia vec, proste ja to milujem. Ja keď sa s niekým rozídem alebo niečo, tak ja napíšem strašne dobré pesničky. Takže prosím vás, skáčte mi do DMs a potom sa so mnou dajte dokopy a rozíďte sa so mnou, aby som mohol tvoriť. Ďakujem. Aj tak som spomínala, že určite si vďačný za všetko, čo sa ti stalo, tak tiež to tak naráža na jednu z tých mojich tém, čo som mala dávnejšie, že všetko sa deje pre niečo a všetko má nejaký svoj význam. Teraz tiež je to vlastne také, že keby sa ti nestane toto, tak nevznikne taký track. Hej, jasné. Podľa mňa za všetko treba byť vďačný, lebo vždy si vieš z toho niečo to pozitívne zobrať pre seba do budúcnosti tiež. Hej, akože ja hlavne vidím vo veľmi, že šedých situáciách, že čo sú fakt, že negatívne, ja si nájdem aspoň štipku niečoho pozitívneho a snažím sa to nejako vyťahnuť a vždycky to minimálne pozitívum je na tomto, že proste spravím z toho pesničku. A akože jasne som vďačný za všetko, čo sa mi deje, čo sa mi má stať, čo sa mi stalo. Proste, lebo keby sa to nestane, tak tu teraz nesedím, nejsom to proste ja. A presne toto, že všetko zlé na niečo dobré, však to sme si, miliónkrát sme sa o tom rozprávali mimo akože tohto, že proste vždycky aj to zlé sa stalo kvôli tomu, aby prišlo dobré.
Presne to vidím aj na tom, jak píšem tie podcasty a nahrávam a píšem ti proste tie články. Tak keby sa mi nestanú tie najhoršie veci, ktoré sa mi stanú, tak tiež to teraz nesedím, lebo nic takto nerobím. Jasné, proste. Proste môžeš sa nad tým opúšťať, že o môj Bože, toto sa mi stalo, že treba si poplakať, ale vždy vieš si zobrať tú štípku toho dobrého a pretvoriť to do niečoho, čo ťa posunie teraz ďalej. Presne toto. Ja strašne cením presne takýchto ľudí, ktorí to dokážu spraviť. Či už ty, lebo však viem dobre, jak vznikol tento celý podcast. Bol som pri tých úplných začiatkoch. Áno, o tebe sa raz moje deti budú učiť. Že ty napíšeš knihu a vznikol podcast. Áno, presne to. Ale jasné, akože úplne cením ľudí, ktorí proste dokážu toto spraviť, že z niečoho, čo im proste keby pokazí život, že proste dá ich to do nejakého zlého obdobia, že vedia z toho vytiahnuť niečo. Že proste nebudú sa nad tým len opúšťať a proste plakať doma do vankúša, že Ježišmarja, aké to je strašné, ak som smutný, ale postavia sa a kvôli tomu niečo začnú proste robiť. Či už cvičiť, či už ty robíš podcasty, ja robím hudbu, ďalších 1 500 000 ľudí robí ďalších 1 500 000 možností. Proste každý si nájde to svoje. Každý. Ja si myslím, že aj tým druhým, tí, čo ťa počúvajú, tak im to dosť pomôže, keď si vypočujú to, že sa ti niečo zle stalo a vlastne čo si z toho dobre zobral. Že tiež to pomôže podľa mňa tým ľuďom a tiež ťa potom budú mať radi, lebo budeš taký... Vedia sa do toho vcítiť. Áno, že sa vedia vcítiť a že vidia, že si proste taký otvorený že voči ním, že to, že taký práva tvár. A presne a nie sú v tom sami. A nie sú sami akože v tomto. Akože nemám ešte vonku nejakú fakt, že depresiu pesničku. Ale vždycky sa v tých situáciách dokáže niekto nájsť. A ja hlavne sa snažím tie pesničky tvoriť, takže aj keď to je smutnejšie, tak aby to proste neznelo tak smutne, že aby proste si nemal z toho úplnú depku. Samozrejme tá Odisea, čo si pustila, to je čistá depresia. Ale sa extrémne ľúbila, že to je srdcovka momentálne. No, ja mám také rada, milujem. No akože možno, vieš, že jasné, pre každého je niečo iné. Ale akože snažil som sa to zatiaľ robiť doteraz, že tak, že proste nerobiť tie smutné pesničky, také monotónne a proste, že aby to nebolo také, že fakt, že depka. A teraz presne, ak som spomínal aj tú Odiseu, že proste napísal som teraz pár takých vecí, aj som už nahral. Takže proste, ja sa snažím tie pesničky presne robiť tak, že snažil som sa robiť tak, že budú vždycky, že také, ne že šťastné, ale že proste nebudeš tam počuť, že to je depresia. Teraz som ich napísal pár takých, že proste sú depresívne, aj na tej hudbe to je počuť, že sú depresívne, ale to zase proste pomôžeš niektorým ľuďom tým, že ak si napríklad aj ty, že proste majú radšej takéto pesničky, vtedy si dokážu jak keby reálne pripustiť to, že sa do nich vie niekto vcítiť, že teda oni sa vedia do niekoho vcítiť, takže niekto si prežíva to isté podobné. Takže tak, akože je to zaujímavé celé toto. Že napríklad kvôli tomuto mám rada sama ja, lebo fakt rozprávam o tom svojom živote. A že je to také, úplne, že taká moja komfort osoba, že keď mám najväčšie depky, tak nepočúvam nejaké opuštečky. Hej, akože on je fajn, on je super. Áno. Ale proste vypočujem si sama ja, lebo sa cítim do toho textu a som taká, že okej, že on si tým prežil a teraz je tu, robí hudbu a pomáha mu to a dostal sa cez všetky tie sračky. Však preto mám aj vytetovaného, lebo je to taká proste, čo ma tak poháňa vpred. Však jasne, akože samé on je super a keď som mal také tiež horšie obdobie, tak tiež som si vždycky presne pustil som si jeho pesničky a proste bol som taký, že okej, že niekto si prežíva niečo podobné, prežil si niečo podobné, takže dokážem sa vcítiť do niekoho a pomohlo mi to. Vieš, lebo on má také aj fakt, že také reálne, že situácie, že fakt to nie je prekrašlené, ale fakt ti šplechne do ksichtu tú realitu tohto sveta a toho detstva. Ale hej, že fakt tam hovorí takú tú realitu a čak aj keď som bola na jeho koncerte, tak ja som proste musela ísť na jeho koncert, aby som si tak opustila, že to bol taký môj healing, že ísť na jeho koncert a vykričať to všetko zo seba v tých pesničkách, lebo tak som sa vcítila, že to je fakt, že moja komfort osoba a on ma to tak drží pri tom živote, že si poviem, že on si prežil tie sračky a stále je tu a tvorí a rozpráva o tom a on bol tiež jedna z tých mojich inšpirácií, prečo som začala napríklad ten podcast robiť. Mala som kopu takýchto ľudí, aj Imagine Dragons, čo sú, tak on tam hovorí o tom, jak mal tie úzkosti, tak tiež to bola moja taká inšpirácia, že aha, on to o tom verejne rozpráva a tiež samej, že tiež v tých pesničkách hovorí o tom, čo si prežil a nebojí sa a toto bolo takéto moje, že idem o tom rozprávať a nebojím sa. No jasné, akože mám strašne, Pilsi na to dal strašne dobrú. Aj Pilsi je dosť dobrý. Hej, Pilsi, ja milujem Pilsiho, to je proste
reálne môj vysnívaný nejaký feed alebo niečo, že kam by som sa chcel dostať, je presne Pilsi, lebo ja ho proste strašne uznávam, on je strašne lirický, proste ďaleko tie texty majú význam, má to hlavu, má to petu, má to všetko, ale on povedal strašnú jednu vec v tomto, že každý len nadáva na to, že proste plačeme v textoch. Ale skúsi ty sa napísať taký text a proste poplakať si do bytu, vieš. Že proste povedz to tým ľuďom, otvor sa im a dokáž to proste povedať, vieš. Mne teraz chodia tiež poslednú dobu správy od jedného čava, ak to počuje, tak zdravím ťa, vnímam to a ani nemám chuť na to odpísať. Tiež mi nadáva, že sa niekoho púšťam a neviem úplne chujoviny, ale keď ťa to nebaví, tak na čo to počúvať reálne. A nech to skúsia tí ľudia. Áno, skúsi sadnúť a skús rozprávať o tom, čo ťa fakt dodrbalo. Lebo nemôžeš nič povedať, nikdy nemôžeš povedať nič konkrétne a priamo pomenovať osoby, lebo súkromie. Takže povieš to tak obrázne a pokiaľ ťa fakt niečo jebe, tak ti to pomôže a pokiaľ ťa nejebe, tak si povieš, že aha, ona len plače, ale presne, ak si to povedal, sadni si a poď mi povedať niečo do mikrofónu, čo ťa jebe. No, ani hláska z teba nevidie. Jasné, nevypadne, lebo oni si uvedomujú to, že to bude počuť širšie publikum ľudí a že môže sa k tomu dostať bars, proste kto, vieš? Na to potrebuješ kurva odhodlanie, aby presne, si fakt hovoril. Potrebuješ strašné odhodlanie, aby si sa dokázal otvoriť, či už v podcastoch, pesničkách, umení, celkovo proste v hocičom. A hlavne v dnešnej dobe, keď je tá téma taká úplne taká tábu, že máš depky, tak ani nehovor o tom, lebo budeš za trapného. Toto je úplne, nechápem proste ľudí, jak toto môžu odsudzovať, že má niekto depresie. Dobre, chápem, sú tu 13-ročné proste deti, ktoré majú na silu depresie a proste idú mať depku kvôli tomu, lebo to je trendy, ale medzi tými 13-ročnými deťmi sa nájde 13-ročné decko, ktoré naozaj má tie problémy, naozaj proste ho niečo znútra zožiera, ale proste spoločnosť ho odsúdi za to, že proste ho hodí do toho jedného vreca s tými ostatnými. A povedia si, že však ty nemáš určite reálne problémy, že ty nevieš, čo to je. Nechápem, prečo si dospelí alebo starší myslia, že deti nemôžu mať problémy. Presne. To akože to ma tiež veľmi sere v dnešnej dobe, že ja som mala akože strašne rada, že mám rodičov, akých mám a keď som mojej máje povedala, že mám také a také problémy, fakt som jej to povedala na rovinu v jeden večer, tak ma pochopila a nebola taká, že prosím ťa, aké ty môžeš mať problémy, ale že to vnímala a vníma to doteraz, že už sa nebudem pred ňou plakať, aj keď ma niečo trápi, tak sa rozplačem pred ňou. Aj teraz, keď som riešila jednu drámu, tak mohla ma odbiť, že bože, tieto školské drámy, že jebná to, ale nechala ma sa vyplakať a povedala, že hej, že chápem ťa, že presne, lebo o tom to je proste, na čo budeš zbytočne hovoriť niekomu, že a ty nemôžeš mať problémy a neviem čo. Jak ty môžeš vedieť, že čo ja môžem a čo nemôžem mať? Presne. Proste to nemá... Nevieš sa do toho cítiť, nevieš, čo ten človek daný prežíva, keď má nejaký problém, tak ten človek mal byť ešte raz za to, že sa mu otvorí a povie mu niečo takéto. A ne, že mu ešte bude nadávať proste, že však aké môžeš mať ty depresie. Presne, ja si myslím, že by si mal byť aj vždycky milý na každého, pokiaľ ho nepoznáš, lebo nevieš, čím si tým ten človek zažíva. Jasné. A nie nejak hádzať polena pod nohy, lebo nevieš, čím si ten človek prešiel a nechodil si v jeho topánkach. Presne toto, akože milý na každého zase nemôžeš byť, lebo však keď je niekto hnusný ku tebe, alebo proste nechcem nadávať, ale keď je proste niekto s prepáčením kokot ku tebe, tak prečo ty by si mal byť k nemu normálny? Áno, to je tiež pravda, že zase... Hej, ja napríklad, ja sa akože nezdám, ale ja mám akože strašnú averziu voči ľuďom celkovo, ja proste nemám rád ľudí, nemám rád priestory, kde je veľa ľudí, ale akože keď som pri mojich, tak jasné, že mi to nevadí, keď je nás aj 50, ale proste keď som medzi cudzými ľuďmi, či už na nákupných centrách alebo takto, alebo vonku niekde, keď za mnou niekto proste dojde hocikto, tak proste ja nejsom milý, ja nedokážem byť k tomu človeku milý. To akože si strašne niekedy vyčítam, ale proste nemám dôvod byť ku niekomu, koho nepoznám, proste milý. Neviem, čo odo mňa chce, neviem, čo proste, chápeš? Áno, chápem. Jasné, keď mi dojde nejaký chalan za mnou, že prosím ťa, nevieš, kde je toto, tak jasné, že ho nepošlem proste preč a nebudem hnusný, pomôžem mu, ale keď proste niekto dojde za mnou a začne sa bezvýznamne len tak so mnou rozprávať a hovoriť mi jeho životné príbehy, to mňa to proste nezaujíma. Hej. Ja sme spomínali ešte toho Pilsiho, tak tiež sa mi páči veľmi jeho tvorba. Okay. Lebo sa mi ľúbi to, jak aj hovorí o Slovensku a o všetkom, čo sa deje v tomto štáte. No to je zaujímavé, no tomu vertiku. Ale ja som nezachytila som žiadneho interpreta, ktorý by sa tomuto takto venoval. Ne. A tie peroxidy od Pilsiho sú také, že normálne politikom by som to dávala ako budiček.
Oni že sú tu máš, práve, že počúvaj je veľa politických reperov, je veľa, Pills je jeden z nich, napríklad ešte robí niečo takéto, aj Strapo. Strapo ide tiež veľmi do politiky. No tak si zase ja nájdem, takže to je No jasné, akože ja si tiež nájdem proste Strapa týchto chalanov, jasné, dokázali, čo dokázali, za to akože patrí rešpekt všetko, ale proste nie je to mašalka kávy, proste nepustím si proste jeho track, ale Pilsy, on to vie strašne pekne podať. Áno. On to vie tak proste podať, že nemôže mu nič ani nikto povedať, lebo on ti to proste povie a v tých trackoch a ja mám pocit, že on sedí pri mne, kámo, a rozpráva mi to tak a ja mu nemôžem povedať ani slovo na to, lebo proste má pravdu. Si pamätám, po voľbách som išla na vodičák a celú cestu autobusu som si išla do kolečka Peroxid. No. To bolo akože tu Peroxid 3, tuším, keď tam hovoril o politikoch a akurát sa to všetko stalo znova realitou. Hej, to bola trojka. Sa zopakovala. To bola trojka. Tak to bolo akože extra, ale strašne v tom to obdivujem, že on sa tiež nebojí a proste povie ti to na rovinu, ale nepovie, ale nepovie to reálne tak agresívne, ale povie to tak, jak to je, že sa do ňa nikto nemôže ani pustiť, lebo nemá mu čo vytknúť, nemá mu čo vytknúť. Neuráža ťa, nevymýšľa si, povie proste na rovinu pravdu a nebojí sa. Povie ti pravdu, jasné. Ja akože strašne cením Pilsyho, lebo on vie tie texty a všetko podať strašne dobre. Či už je to v takejto téme, alebo je to v hociakej inej. Mne Pilsy osobne strašne pomohol. Áno. Že akože jeho hudba ma proste dostala z takých vecí, že to je až neuveriteľné. A presne toto je to, že treba byť proste taký svoj, nebať sa a fakt dať niečo svoje do toho a nejaké svoje skúsenosti a potom si ľudia k tomu cestu nájdu. Jak ty k Pilsimu, jak Samejovi, proste dal tam to svoje, ten svoj život a viem sa do toho vcítiť a som také, že okej, jeho tvorba baví a idem si ho... No, presne. Ja jeho 3 albumy počúvam stále do kolečka. Ja som vo fitku a mne to každýkrát vo fitku ide. Hej, ja proste žijem Samejom. To proste reálne... No ja toto isté mám s Pilsim. Ja proste úplne... Akože už máme pár takých trackov, kde mi hovoria, že Braško, už som moc spotováš na Pilsiho. Tak ja, že okej, že dobre, že sorry. Sorry. Ne, len proste ovplyvňuje ma to tiež niekedy, akože jasné. Ale určite tam máš niečo také. Hej, ale akože proste, neviem, je to proste môj taký favorite rapper. A hlavne treba byť sám sebou, pretože 100 ľudí 100 chutí a niekomu nesadneš, ale vždy sa nájde niekto, komu sadneš. No jasné. Príklad, mne príde taký interpret Simi Living Life. Jeho tvorba sa strašne mojim kamarátom neľúbi, neviem, či vieš vôbec. Hej, jasné, viem, mne sa práve páči. A mne extrémne, ja normálne, keď to niekde pustím na nejakej oslave v aute, oni na mňa začnú vrieskať. Ja to radšej nikomu aj nehovorím. Vypni tú pičovinu. Ja to aj nikomu nehovorím radšej, že ho počúvam, alebo tak, lebo ja si to tak ja mám normálne, že obsesiu Samej a Simi, to je akože... Teraz čo vydal ty to Pussy Power. Dneska som to počúvala. Ja tiež, ja som bol v škole, ja som si to pustil, až ty kokos. Ale presne toto, že strašne veľa ľudí z môjho okolia nesedí. A napríklad, ja keď som to počula prvýkrát, že to čo je. Ako jasné, tie prvé pesničky som si nešiel ani ja. No, ale prvýkrát, keď som to počula, že to čo je, a teraz idem každú pesničku od neho. No. Normálne Tatiana, môj typ ženy, ja to mám v kuse v hlave, ja mám obsesiu s tým a mne sa to normálne fakt, že to bolo na začiatku, že niečo iné, lebo takýto interpret proste to... Bolo to úplne on iné. On je iný ako všetci ostatní. A ja som bola taká, že to sa mi neľúbi, ale potom, jak som to počula, tak som si uvedomila, že že on je fakt iný, taký výnimočný a to sa mi na ňom páči. Hej, a fakt si ho idem. A tiež ani už nikomu nehovorím. Že ja radšej nikomu nehovorím, aj keď teraz som to povedal vlastne verejne. Ale nevadí, nehambím sa za to. Simi Living Life je super, je bomba. A on je taký svojský, taký, že podľa mňa on tak nahráva, on ani nerieši to okolie, on si nahrá, čo mu sa páči, svoj text a ide si. Určite. Lebo fakt je to niečo také iné, také... On musel zobrať strašné vajce na to, aby s tým vyšiel, podľa mňa. Lebo proste vieme, akí sú zadubení slovenskí poslucháči, že proste oni majú radi, väčšina chalanov proste majú radi tvrdý rap. Áno. Proste nikto si nepustí presne Simi Living Life. Nejaký Luka Brasi, také si idú. No a Luka je super. Luka je fajn. On, ne že super, on je dobrý, má zaujímavý hlas, len niekedy mi tie texty už prídu proste také rovnaké, že sa to opakuje. Ale akože rád si pustím Luku a že vlastne všetci chcú počúvať len to, no ne, že všetci, ale väčšina chce počúvať proste to, lebo je to cool a proste vtedy si frajer a keď ideš... Áno, a keď ideš a púšťaš si Dolara Princa, alebo Hardrika, alebo kokos, koho tu my máme takého Loko, Rafael, títo chalani, tak proste jasné si frajer, ja si to tiež rád pustím, proste mám tiež rád tvrdý rap
Sám ho nerobím, lebo proste nerobím ho. Páči sa mi, keď to je také melancholické a proste sú tam nejaké rôzne melódie, linky a tieto veci. Nebaví ma robiť proste tvrdý rap. Ale vlastne ľudia presne preto to odsudzovali podľa mňa Simi Living Life, lebo uh, je to iné. Je to iné, proste, presne. tak akože s prepačením týmto ho nechcem akože urážať alebo tak, že ktorí ho počúvajú, majú ho radi a všetko, ja ho mám sám tiež rád, ale je to proste taký priteplený rap. Áno. Že je proste teplý. Že proste ten hlas je proste, chápeš. Samozrejme, on podľa mňa není teplý určite, ale proste tým, jak to prezentuje, tak pôsobí. A tá hudba je super. Ale tá hudba je proste super. Ja si Pussy Power, ty a všetky tieto veci idem. Proste Tatianu tiež, môj typ ženy. Ja si to proste idem. Srdcovka, afterka. No, afterka po party zadvihnem po party. Ja keď som bola na Semejovi na koncerte teraz v Rafinerke, hej, v útorok cez týždeň, povedala som, že v stredu príjem do školy. O 3 ráno som sa natáčala storku do Close Friends, že o 8 ráno ma škola nečakajte. Rozdriskané, jak neviem čo. Ale v tej som bola na Semejovi, to som potrebovala. A verila som, že vystúpi mi Simi. Úplne som sa na neho tešila. On tam len stál vedľa pódia a nevystúpil. On si tam len bol podporiť kamaráta a nevystúpil mi. Som bola tak smutná vtedy. No. Ale dúfam, že ho ešte niekde uvidím. Simi, koncert potrebujem. A mne sa ľúbi, ale oni aká sú dvojka, oni dvaja, to sú normálne, že strátení bratia. Prisahám, ja keď kúkam tie videá, tak pláčem od smiechu. Videl si nejaké? Hej, videl som na TikToku od JDho a TikToku, jak sa volá. Videl som niečo a zachytil som to, akože je to super. Dobre, a keď sme sa teda, tak túto hudbu už podľa sme pokecali dosť a už by sme... úplne sme ušli od témy. Už hodinu nahrávame, čo si blázon. Úplne sme ušli od témy tohto podcastu aj celkovo význam týchto podcastov. Ale ešte keď sa k tomu vrátime, tak to nechaj ísť to, čo chce odísť. Takže od Nuketown si takto s nimi zažil takúto vec a máš ešte niekoho alebo nejakú skúsenosť takúto v živote, že pričom si povedal, že on chce ísť, tak ho nechám? Jasné, no toto je... Daj ešte nejaký highlight. Toto no ja ti poviem veľmi dlhý highlight. Akože ne veľmi dlhý. No, ja som taký človek, že ja presne toto, ja to nevidím. Ja keď sa niekto odísť, ja to proste nevidím. Si zaslepený. Hej, ja proste hej, aj to, ale na silu ho držím proste pri sebe a nechcem ho proste pustiť za žiadnu cenu. Práve sme si dali pesničku, keby chcete vedieť. Však ja som si práve zažila, dožila. Zažila v niečom medzi tým. A ja som presne taký človek, že ja na silu chcem držať všetko pri sebe. Mal som teraz vlastne nedávno takú jednu skúsenosť s takou jednou pani. A akože to bolí extrémne ešte doteraz. Presne to... Pani, no. Akože, že no, vieš čo mám povedať, čočkou. Slečna. Pani už je vydatá. Ježiš, tak neviem, možno sa stihla ty kokos vydať. Ale ne, no dobre, tak s jednou ženou mám takú skúsenosť. Že vlastne, čo ešte boli doteraz, pretrváva to, ale snažím sa s tým nejako bojovať. Že presne, že nenechám ju proste z hlavy odísť ani za nič proste. Stále sa mi tam drží, stále proste permanentne musím na ňu myslieť. A proste už to je strašne dávno, už to je reálne, co stalo cez leto, na konci leta sme sa proste nejako prestali riešiť. Doteraz som z nej vybavený, doteraz proste v furtku sa na ňu myslím, vždycky keď si pozriem fotku alebo niečo, za to ma ináč Jake zabije. Možno sa to dostane tej osobe a napíše. Ja práve, že chcem, aby sa nedostal, ale nenapíše, my máme bloknutú. takže mi nenapíše, vieme dobre, aký som v blokovaní. Máme v bloku a vidíš aj toto, aj cez to proste, keď ju mám v bloku aj všetko toto, tak proste nedokážem ju nejak pustiť z mojej hlavy. A stále na to akože nejako myslím, lebo proste bola to asi pre mňa, ne, že bola to prvá láska, ale neviem, fakt strašne moc som sa to nezalúbil, ale že fakt, že moc. Ja som príklad toho názoru, že pokiaľ si niekedy v živote niekoho ľúbil, tak ho nikdy neprestaneš ľúbiť. No, že jasné. Vždy tie city tam budú, aj keď ti hoci ako ubliží, aj keď sa nebudete baviť 10 rokov, 15, 20, neviem, 40, tak ten kúsok z tvojho srdiečka bude stále k nemu naviazaný. Vždycky, jasné. Pokiaľ si niekoho úprimne ľúbil, tak nikdy ho neprestaneš. Niečo málo tam vždycky ostane. Ja napríklad mám rád všetky moje bývalé. Ja všetky baby, ktoré som mal kedysi, tak ja ich mám akože doteraz rád. A vieš si predstaviť, že by sa teraz s nimi že začal baviť, akože kamarát na dennom poriadku? To ne. Bez toho, aby sa tie city obnovili? To ne asi. To asi ne. Lebo ja som tiež taká toho názoru, že pokiaľ sa už s niekým rozídeš, tak ten kontakt treba obmedziť, lebo tie city nikdy
nezmiznú a nikdy neklesnú jasné. Vždy tam budú a keď budete v kontakte, tak to bude len raz. Jasné, lebo proste už viete čo ako. Ale akože neviem si predstaviť, že by som teraz bol v nejakom dennodennom kontakte s nejakou mojou akože vážnou bývalou. Lebo som s veľa babami v kontakte akože z minulosti, ale proste neboli to také vzťahy, vieš. A to oni tiež vedia, takže akože to sa nebudem takto povedať. Ale že fakt, že vzťah, proste som s nimi za dobré, ale neviem si predstaviť, že by som bol s nimi zrazu, že bestie. Lebo akože viem, že niektorí ľudia sú aj takto, že so svojimi bývalými najlepší kamaráti, ale... To je výpočítavosť, to je iba pretvárka. To sa za to schováva to, že ho chce naspäť. Áno. Ja si tiež myslím, že aj keď si to nechce priznať, vieš, že možno to nerobí preto, nechce si to priznať, ale tie city tam sa z nejakého dôvodu sú v takom spojení. To nezmizne len tak. Ja keď skončím niečo s niekým, koho som mala fakt, že veľmi rada, tak ja musím prerušiť úplne kontakt s ním aj s jeho kamarátmi. Že celá tá partia, teraz sa mi to stalo v máji, tak ja som odstrihla celú vedľajšiu dedinu len kvôli tomu, že aby som na to neprestala myslieť. No a toto je tá halúz u mňa, že mne nepomôže ani to. Ani to? Ani to. Ja mám, ty ju máš bloku. No ja mám bloku a v kuse na ňu myslím aj tak, vieš. A myslel som, že mi aj pomôže, keď dojde niekto nový. A nepomohlo to proste. Vôbec mi to nenahradilo ani z časti tie proste pocity a všetky tieto veci. Ono, musíš to spracovať ty vnútorne a urovnať si to v hlave a uzavrieť si to v hlave, že je to minulosť a vždy budeš na to myslieť, ale musíš sa to naučiť potlačiť to myslenie. Toto no. Proste potlačiť to. Toto, hej, však akože ja sa snažím, vieš, len ale zase, ako som hovoril aj predtým, proste je to super námed, aspoň na pesničky, aspoň mám o čom písať, vieš. Aspoň máš nejakú však Odisea bola celá o nej, vieš. Tak teraz si to znova budem musieť vypočuť. Sa znova do teba vcítim. Dobre, Jožko. Tak... Jožko. Tak chceš ešte niečo povedať, odkazať publiku, alebo máš nejakú myšlienku na záver? Vieš, ja mám na konci každého podcastu nejaké ponaučenie, čo im vždycky poviem, že tak. Poviem. Poď, ale najprv im chcem dať odkaz, takže čaute. Už budeme pomaly končiť, ale ešte takto na záver by som vám chcel povedať, že ďakujem všetkým, ktorí ma nejakým spôsobom podporujú, ktorí si počúvajú moju hudbu. Cením extrémne každé jedno zdieľanie a všetky tieto veci, všetko to vidím samozrejme a cením extrémne, že mám pár takých proste ľudí, ktorí sú tu fakt, že vidím, že sú tu a že proste sú úplne takí, že fakt, že fanúšikové, že si to proste idú a proste som strašne vďačný a dúfam, že to ešte dotiahneme spolu niekam ďaleko. No a vlastne po naučenie na záver by som chcel asi dať, že asi buďte sami sebou, neriešte, kto o vás hovorí, jak na vás kto pozerá, musíte byť spokojní vy a neriešiť asi, že zbytočne nejaké sráčky vo svojom živote, lebo zbytočne vás to bude obmedzovať a nebať sa hovoriť o svojich problémoch. To bolo pekné, to bolo dobré, ty kokos. Yes, to bolo také, že fakt, že môj podcast. Čo si... To bolo dobré. To bolo dosť dobré. Tak kamaráti, toto je koniec dnešného podcastu. Sice prvotný plán, o čom budeme rozprávať, bol úplne iný. Nakoniec sme si tu prešli všetkým, až po slovenský rap, až po úplne extrémne Jožkové ponaučenie. Na záver. Ale o tomto sú tieto podcasty, aby ste sa proste vyrozprávali. Aj keď je to len takáto vec, že začnete sa s niekým rozprávať na hodinu o slovenskom rape, tak nejakým spôsobom vám to určite nejako pomôže, že sa porozprávate a máte takú euforiu v sebe, takú, že ste spokojní podľa mňa. Že ste tak akože spomenuli sme tam hlavne to, čo sme všetko chceli spomenúť. A kto bude chcieť, tak si v tom nájde. Nájde to svoje, presne. Hej. A je to také, že taký pokec s kamarátmi a vždycky padne vhod takýto pokec s kamarátmi, aj keď máte nejaký náhovno deň, tak nemusíte ani nutne rozprávať o tom svojom probléme, ale stačí si fakt sadnúť, pokecať, jak my dneska a pomôže to určite. Takže ja verím, že sa vám dnešný podcast páčil a že ste si tam teda niečo svoje našli, že si zoberete k srdcu ponaučenie. A to je asi všetko. Takže počujeme sa od ďalšieho podcastu a ahojte. Čaute.